Ahoj a srdečne ťa vítam na druhom dieli nášho pravidelného seriálu každú nedeľu 13.00, ktorý som nazvala veľmi trefne Viedenská káva, neviem ako u teba, napíš mi odkiaľ ma sleduješ, ale u nás vo Viedni svieti krásne slniečko, takže ťa zdravím z Viedne. Tento seriál Viedenská káva, ako už vieš, sa zaoberá tým, ako sa lepšie, efektívnejšie a rýchlejšie naučiť po nemecky. Budeme sa venovať nielen motivačným témam, ale takisto aj typom a trikom, metodológii a jednoducho typom a trikom, ako sa lepšie naučiť po nemecky. Dnešná téma je podľa mňa veľmi hot, veľmi heiß, a to je téma 10 dôvodov na to, alebo 10 dôvodov, ktoré ti bránia v efektívnom učení sa nemčiny. To znamená 10 spôsobov, akým sa úplne najhoršie, najstrašnejšie a najpomalšie možno nikdy naučíš po nemecky. Takže ak sa chceš týmto spôsobom vyhnúť a chceš sa naučiť po nemecky, tak ma samozrejme sleduj. A ďalšou témou, ktorú vlastne si prejme dve témy, bude metóda Gold List, a to metóda zlatého zoznamu. Je to tzv. Gold List method, ktorú vlastne vynašiel ju polyglot David James. Ja som si ju prebrala, trošku prispôsobila sama sebe, pretože každý polyglot túto metódu využíva iným spôsobom. V prvom rade by som sa chcela opýtať, či ma počujete, vidíte, či ma dobre počujete a dobre vidíte, odkiaľ ma sledujete, to ma veľmi zaujíma, takže vlastne odkiaľ, či to je vlastne zo Slovenska, z Rakúska. Pozerám, že máme tam Davidka zo Slovenska, máme tam Alenku, máme tam Alenka, pozeráš ma už z Rakúska, alebo si ešte na Slovensku, máme tam Lucku zase, vítam ťa, Gaviku, takže vlastne srdečne vás vítam, dievčatá a pán, ale teda pevne verím a dúfam, že sa pripoje ešte ďalšie, momentálne tu máme 4 hostí, ale ono sa to bude stále zvýšiť, takže napíšte mi, odkiaľ ma sledujete, či ma vôbec počujete, aby som si tu teda nehovorila hodinu, dúfam, že teda 40 minút, ale ako viete, tu vždy preťahnem, takže predpokladám, že strávite 40 až 60 minút so mnou. Takže aby som si tu nehovorila proste do vzduchu a do okna a susedom, ktorí ma aj tak nerozumejú po slovensky. Takže mi napíšte, či ma dobre víte a počujete v prvom rade. To ma teda dosť zaujíma. Tak, aspoň mi stačí nejaký signál. Teda respektive dole môžete do komentárov komentovať, ak ste poprvýkrát, tak môžete dole do komentárov vlastne komentovať, dať komentár, akúkoľvek otázku. Tento vlastne seriál je interaktívny, to znamená, kedykoľvek sa môžete pýtať, čomu nerozumiete, alebo čo by ste sa ma chceli opýtať, a vlastne s možnosť o neskorením pár minút, možnosť pár sekúnd vám odpoviem. Takže v prvom rade mi aspoň jeden z vás dajte prosím vedieť, či ma počujete a vidíte, aby som vedela, že či sa počujeme teda. Teda ja vás budem vlastne len vidieť v komentároch, ale že či ma počujete, to by ma teda dosť zaujímalo. Tak počkáme, kým sa všetci pripoja. Aha. Počuť v pohode. Perfektné. Ďakujem, Davidko, takže som pokojná tým pádom, že ma počuje jeden. Tak ma počujte dobre, Gabika, ďakujem. Alenka píše, že je ešte doma, potom tu máme Gabiku z Rakúska, fantastické. Takže počujte ma, vidíte, teraz znamená, štartujeme. To znamená, na dnešnej téme, ako som, keď sa už niekto pozerám, že tam pripojili aj ďalší ľudia, sa budem venovať 10 dôvodom, pre ktoré ťa možno ktoré ti bránia v tom, aby si sa efektívne naučil po nemecky. Ja to vám pred sebou takto poznám, keď dnes sa na čo tešiť, a absolútne špičková metóda, ktorú vám vlastne prezradím na konci, je to metóda Gold List alebo metóda zlatého zoznamu, ako sa naučiť slovíčka jednoduchšie, ako si ich ukladať do dlhodobej pamäte a vlastne ako si ich v podstate zapamätávať nebiflovaním. To je akože podľa mňa dosť základ, aby sme vlastne nemali tam ten mus a museli sa teda jednoducho učiť slovíčka, ale aby to išlo same. Túto metódu mimochodom v podstate pomenenú alebo zmenenú, prispôsobenú využívam vlastne už asi 10 rokov aj počas mojich tlmočníckych akcií, takže je sa na čo tešiť. Fajn. Ako viete, vlastne na jazyk je komplexná vec a naučenie jazyka potrebujeme teda nie len gramatiku, ale ja absolútne som milovník gramatiky, takže pozor, ale vlastne potrebujeme na to počúvať, aby ste vedeli počuť, aby ste vedeli odpovedať nemecky hovoriacemu človeku. Chceme vedieť čítať, chceme vedieť písať a samozrejme chceme vedieť, ako sa učiť slovnú zásobu. Tak a to je, si myslím, veľmi podstatné, teda táto metóda Gold List je alfa a omega. Čo však ešte je veľmi dôležité v učení sa akéhokoľvek jazyku, vlastne nielen nemčiny, je zaujímať sa teda o celkovo o techniky a metódy, ktoré nám uľahčia sa ten jazyk učiť. Pretože je rozdiel, asi mi dáš za pravdu, či sa učíme slovíčka 4 roky, alebo si to isté penzum slovíček zapamätám za 3 alebo možno za pol roka. Asi so mnou súhlasíš. Keď nesúhlasíš, aj keď súhlasíš, tak mi kľudne píš.
Takže jazykový coaching je veľmi dôležitá časť jazykovedy, alebo teda učenie vyučovania jazyka, ktorou sa zaoberá veľmi veľa lektorov. Ja sama vlastne som potrebovala expertízu 10 až 15 rokov, aby som vlastne začala učiť, ako sa učiť ten jazyk a vlastne, samozrejme som mi prešlo rukami tisíce, alebo teda už môžem povedať tisíce a tisíce študentov, aby som odpozorovala presne dôvody, ktorým urýchľujú to učenie sa jazyka, ale takisto, ktoré ich spomalujú. A jazykový coaching, alebo respektíve tieto techniky a metódy na učenie sa jazyka, jednu z tých techník sa naučíme dnes, teda to je metóda zlatého zoznamu slovíčok Goldlist, nie je všetko. Jedna vec, vlastne, ktorú teda tu na slovenskej a českej scéne učí veľmi málo ľudí, respektíve viem tak ich spočítať na prstoch jednej ruky v rámci lektorov, je podvedomie. Sila podvedomia je maximálne dôležitá. Ja sama pracujem teda ako učiteľka nemčiny, prekladateľka, tlmočníčka, ale nie len to, pracujem už aj rok ako koučka, bude to rok, koučka úspechu konkrétne a venujem sa mindsetu. Prečo vlastne hovorím o mindsete? Pretože 95% úspechu úplne vo všetkých oblastiach tvojho života je mindset. To znamená, že ty môžeš síce ovládať, ako sa naučíš jazyk, ty môžeš síce ovládať, prečo sa tam používa datív a akuzatív, ale pokiaľ máš vlastne veľmi nízke vibrácie, pokiaľ máš ten mindset predurčený na neúspech, tak jednoducho neúspieš. Preto vlastne som si vytvorila svoju metódu, ktorou súčasťou je aj mindset, nastavenie mysle. Ešte raz, 95% úspechu úplne v každej oblasti je mindset a platí to aj pre jazyk. Metódy a stratégie sú 5%, samozrejme veľmi dôležitých. Tak, Janko, vítam ťa. Počuť v pohode, super. Tak, ideme ďalej, pokračujeme. Mimochodom k organizácii, v prvom rade by som sa rada predstavila. Tí, ktorí ma poznáte, tak možno sa dozviete niečo nové, tí, ktorí ma nepoznáte, tak super. Predstavím sa ešte raz, bude to asi na 5 minút. A potom sa teda dostaneme k samotnej téme, 10 dôvodov na to, alebo 10 dôvodov, ako sa, prečo sa neučíš jazyk, čo ťa brzdí v jazyku, a takisto metóda Goldlist. No a na konci prezradím samozrejme darček, takže keď dopozeráš do konca a budeš pozerať live, tak na konci získáš hodnotný darček. A neprezradím ešte, prezradím. Budú to videá so mnou, budú to videá, jazykové videá so mnou a takisto ešte jeden darček, ktorý tiež neprezradím, ale tiež je veľmi hodnotný. Takže musíš to pozerať do konca, aby si sa poprvé niečo naučil a na konci poviem aj špeciálny tajomný hashtag, ktorý zase to bude koláč. Minulé to bol Apfelstrudel a teraz to bude zase iný koláč, takže pozeraj to do konca, aby si vedel, o ktorý koláč ide, bude to hashtag a keď využiješ tento hashtag, tak ti zašlem videá, ktoré vlastne normálne bežne spoplatňujem, áno, na svojich kurzoch, takže jedno z týchto videí ti ako takú ochutnávku zašlem úplne bezplatne. Fajn. Pozriem sa, koho tu máme. Luci, zdravím. Ahoj, Miňo. Krásne. A Miňo, ak sa neučíš nemecky, teda neviem, ako si momentálne na tom znenčenú, tak úplne kľudne táto metóda platí aj pre angličtinu, dobre, alebo úplne pre ktorýkoľvek iný jazyk. Dnes sa gramatike nemeckej venovať nebudeme, ale môžem už povedať vlastne tému budúceho týždňa. Téma budúceho týždňa bude ranná rutina, ktorú využívam ja na to, aby som bola úspešná, a ranná rutina na to, aby som bola aj úspešná v jazyku, ktorú využívam. A taktiež sa budeme venovať vlastne afirmáciám, tým, ktoré vlastne pozitívne prispiejú k nášmu jazykovému sebavedomiu. Taktiež sa budeme na budúcej hodine venovať už ale gramatike, taktiež, a to bude o členy De Adidas. Takže sa máš na čo tešiť. Fajn. Rada by som sa teda najprv predstavila, aby ste možno ma niektorí nepoznáte a možno ma nepoznáte z tejto jazykovej oblasti, tak by som vám chcela povedať, čo to o sebe, skrátim to na 3-4 minúty. Takže volám sa Lucia, ako hovoríme v nemčine, keď sa vyrába nové auto, tak rok výroby 1987, ako sa to povie, Baujahr 1987, alebo 1987, sa veľmi často hovorí, takže nemusíš hovoriť 1987, stačí 1987. Žijem a pracujem ako online lektorka nemčiny, tlmočníčka, prekladateľka a koučka úspechu. Nemčinu učím od roku 2005, kedy som začala učiť v Poprade. Mojou prvou klientkou, to som asi ešte nikdy nehovorila verejne, bola kadernička, ktorá vlastne, bo to bolo veľmi zaujímavé, pretože bola ruská, teda nehovorila veľmi dobre po slovensky, tam to bolo trošičku zložitejšie učiť, chodila som doučovať domov, takže vlastne začala som doučovať ako asi každý lektor privátne, s tým, že vlastne postupom času, a teda učím už 15-16 rokov, samozrejme k tomu pribudli jazykovky a firmy. Momentálne už učím len online, takže ak ma chcú študenti v rámci Rakúska navštíviť kedykoľvek a na káve, ste vítaní, ale vlastne učím už len online.
pretože veľmi rada cestujem a nie som stále vo Viedni. Chodila som do dvojjazyčnej a jazykovej bilingválnej základnej a strednej školy na jazykové bilingválne gymnázium, kde sme mali všetky predmety v nemčine. Získala som nemeckú maturitu, vyštudovala som nemčinu, švédčinu. K tej švédčine, tá švédčina teda dnes bude hrať kľúčovú úlohu, pretože to je jazyk, ktorý možno poznáš ten pocit, že ti skutočne to učenie sa jazyka nejde ľahko. Mne tá nemčina, ja som ju teda musela nasávať a išla mi, dá sa povedať, už postupom času ľahko a vlastne možno tá stredná škola a tá stredná škola, vlastne to učenie sa počas strednej školy bolo náročné, ale to si až tak možno dobre nepamätám ako švédsky, pretože švédsky som sa začala učiť v roku 2007 a inšpirovala som sa teda dnes, aby som ti povedala, ako, pretože švédčina, teda tam som vlastne v podstate splnila všetkých 10 typov a trikov, ako sa najhoršie naučíš jazyk, takže som sa dnes inšpirovala, no, pretože tú nemčinu sa učím, ako samozrejme to bola dlhá a trnistá cesta, ale vlastne už som sa ju naučila. Začala som sa učiť vo veľmi, veľmi nízkom veku, mala som 9 rokov, teraz mám 34, takže vlastne a sa ju si možno nespomínam až tak na tie začiatky, ako vlastne na to učenie sa švédčiny. Dobre, takže dnes sa budeme venovať v podstate tomu, čo ťa brzdí v tom, aby si sa naučil jazyk. Konkrétne to bude asi aj nemčina. Zdravím ťa, Božka, ahoj, študentka nemčiny, takže aj o nemčine sa budem baviť. Od roku 2007 do roku 2011 som študovala teda nemčinu a švédčinu povestnú, a ktorá mi teda išla úplne najhoršie, asi zo všetkých jazykov. Ovládam teda, som polyglotka, ovládam 6 jazykov, ale švédčina je teda pre mňa ešte stále veľká výzva, nazvem to, ale už nehovorím teda, že je to môj problém. Takže som si to mindsetovo zmenila, ten NLP program, vlastne neurolingvistickým programovaním, ktorému sa tiež venujem. Ovládam 4 jazyky úplne, dá sa povedať, výborne, pri všetkej skromnosti. Ovládam slovenský jazyk celkom dobre, ovládam nemecký celkom dobre, ovládam anglický celkom dobre a český ovládam celkom dobre, pretože vlastne môj dedo je Čech, nie každý Slovak ovláda češtinu, pozor. A skúsala som si teda preklady do češtiny a nevždy to bola sranda. Možno súhlasíš, ahoj Božka, kývam mi, ahoj Božka, môžete mi aj kývať, môžete sa ma pýtať čokoľvek. Takže vlastne 4 jazyky, ovládam fantasticky. A 5. jazyk, španielčinu, sa teraz učím. Bola som v Španielsku, takže môžem ti povedať, že vlastne týmito metodami, ktoré ťa učím, teraz som sa španielsky naučila za 5 mesiacov lepšie a samozrejme s vynikajúcimi lektormi lepšie ako tú švédčinu za 5 rokov. Takže už o mojej švédčine o chvíľku. Teda dnes učím online, ako som spomínala, a v podstate prostredníctvom mojich online hodín som nadobudla nejakú expertízu a videla som vlastne chyby žiakov, ktoré vlastne ich strašne brzdia, ktorými sa sami seba brzdia a vo vyučovaní sa alebo v učení sa svojho jazyka, ktorý v toho vytúženého jazyka. Niektorí sa brzdia rok, niektorí sa brzdia 8 rokov, niektorí sú vlastne na A1 celý život. Takže je to individuálne, treba s tým niečo robiť. Preto som vlastne založila tento motivačný, ale aj jazykovedný seminár na učenie sa nemčiny. Do budúcna teda určite gramatika, už od budúceho týždňa teda tam bude diaridas a podobne, teda na rutinám. Takže stále to bude motivácia, stále to bude aj čo to z nemčiny. Dnes musíme najprv jednoducho vyčistiť tie naše bloky na to, aby sme vôbec boli pripravení nasávať informácie, pretože ako som spomínala, naše vnútorné bloky, náš mindset je 95% neúspechu, alebo 5% úspechu je teda sú to len tie metódy. Takže vlastne potrebujeme pracovať s mindsetom, s nastavením mysle. Fajn, pokiaľ ma, Božka, dúfam, že ma vidíš, počuješ a máte nejaké otázky, tak ma kľudne zastavujte. Takže v prípade, že ste pripravení a pripravené, tak máme tu vlastne 7 krásnych žiakov, takže môžeme začať vlastne s dôvodmi, pre ktoré ja osobne som sa doteraz nenaučila dobre po švédsky a ktoré ma jednoznačne počas tých 5 rokov blokovali a na ktoré si veľmi dobre spomínam, pretože keď som sa začala učiť v roku 2007, tak to vlastne bolo pred jednoducho 13 rokmi, 14 rokmi, takže 14 rokmi tá matematika. U nás lingvistov niekedy nefungujú tie hemisféry úplne. Áno, počujem, aj vidím, super Božka. Takže jednoducho 2007 som začala učiť po švédsky. V čom som zlyhala a čomu sa môžeš vyhnúť ty, aby si jednoducho nezlyhala v učení sa toho jazyka.
alebo čokoľvek iného, pretože vlastne to platí na viaceré oblasti života. Ten jazyk, ono v podstate veľmi často odráža celkovo náš postoj k životu, naše otvorenie sa svetu. Tak, ideme na to. V prípade, že ste pripravení, tak mi napíš do komentára bereit, alebo pripravený bereit, ich bin bereit, som pripravený, pripravená, ich bin bereit do komentára. Inak vlastne si dám vodu. V prípade, že máte kávu, seriál sa volá Vedenská káva, o to lepšie, ja milujem kávu, ale teda dám si ju až po vysielaní, aby som nebola ešte viac naspidovaná, ako som, aby to bolo v nejakej pokojnej atmosfére. Takže si pripravený, pripravená na tých 10 bodov. Zatiaľ nemám žiadne komentáre, takže nepokračujem. Si pripravená, si pripravený, vyskúšame si komentáre. Ich bin bereit. Ich bin bereit. Luci, perfektné. Ich bin bereit. Fantastické. A teraz si vlastne dávate aj sami sebe záväzok. Ich bin bereit. Ja som pripravený. Som pripravený nasávať informácie. Toto je bol váš úplne možno prvý krok pre niektorých. Fantastické, Božka. Urobiť ten prvý krok smerom vlastne k svojej vytúženej nemčine. Takže, prečo som sa, dievčatá, chlapci, nenaučila po švédsky? Prišla som do roku 2007 ako jednoducho 20-tnička do úplne nového sveta, ktorým, kedy som sa mala ja učiť nejaký nový jazyk. Ja už som ovládala predsa 4 jazyky a bolo to proste na pohodu. Tam si povedala, že tak to, akože to zvládnem, proste 5. pôjde, akože švédčina proste podobná nemčine, akože tam riešiť. Prvý bod. Začínam, ste pripravení, takže perfektné. A perfektné. Miňo ešte aj super si to napísal, takže fantázia. A to nie ešte nie je môj študent, to ešte počkaj, keď sa začne môžiť spolu. Perfektné, Miňo. Nevedela som, že vieš dobre po nemecky. Alebo možno, že si vlastne sa už naučila, inšpiroval od ostatných, ktorí písali hore. Takže prvý bod. Konštantne som sa porovnávala s ostatnými. Keď som mala 20, som trpela vlastne veľmi nízkym sebavedomím a v podstate vlastne na svojom sebavedomí my ako ženy a muži a pracujeme dodnes. Dnes som prešla 10 rokov, alebo teda veľa minimálne 9 rokov vedomého seba rozvoja na to, aby som vlastne to jazykové sebavedomie už mala na to, aby som si proste tú španielčinu našpatala za 3-4-5 mesiacov. Takže pracujeme na svojom prvý bod. Konštantne som na svojom jazykovom a celkovom sebavedomí. Prvý bod. Konštantne som sa porovnávala s ostatnými. Veľmi často to zažívam u študentov, kedy prídu, alebo vôbec ani neprídu na kurz, pretože sa hanbia. Hanbia sa vystúpiť si pred kameru, hanbia sa napríklad ako vystúpiť z tej komfortnej zóny. Ako rozprávať takto vlastne ako rozprávam s vami, tiež vlastne pre mňa bol určitý výstup z komfortnej zóny. Samozrejme, že pred tým vyučovaním, alebo keď už idem jednoducho na život, toto video si vzliada niekedy ako na Reels, na Instagrame 1000 ľudí, tak jasné, že je to vlastne už nejaká výzva aj v rámci sebavedomia, ale ja milujem výzvy a preto vlastne idem do toho. Takže vlastne výstup z komfortnej zóny a prestávať sa porovnávať s ostatnými ľuďmi, toto je asi základné. Neporovnávaš sa s ostatnými ľuďmi, na akej nemčine sú. Pretože samozrejme, že rozpráva lepšie, ja neviem, a nemecky moja suseda, stala z tých susedov teraz, keď som teraz vo Viedni porovnávam, rozpráva samozrejme nemecky lepšie moja srbská susedka, ktorá tu žije od malička, ako ty vlastne, keď si sa presťahoval do Rakúska alebo do Nemecka, alebo jednoducho ešte žiješ na Slovensku. Tak je to prirodzené, áno. Že neporovnávaš sa s ostatnými. S jediným človekom, s ktorým sa, drahý muž a drahá žena, porovnávaš si ty sám, kde si bol a kde si teraz a kde chceš byť. To je jediné porovnávanie na to, s kým, alebo človeka, s ktorým sa chceš porovnávať. Ja na výške, teda na tej švečine, som sa porovnávala so Zuzkou, s Veronikou, košky, keď to samozrejme budú počuť, tak vlastne sa nájdu v tom, pretože to boli fantastické žiačky švečiny, no ale prečo hovorili teda oni lepšie po švedsky aj ako ja, ako narodili sa proste s nejakým špeciálnym talentom, jednoducho ja som bola, dajme tomu, hlúpejšia, nie, nebolo to tak, tie kočky jednoducho konštantne na sebe makali. Makali na sebe každý deň na zlepšovaní svojho jazyka. Využívali každú jednu príležitosť, či už to bolo proste pozvanie na nejaké podujatie v IKEA, či už to bolo vlastne pozvanie do švédskeho veľvyslanectva, alebo napríklad na nejaký, dáme tomu, navštevovali extra hodiny u extra, pamätám si, u extra švédskeho lektora, ku ktorej chodili jednoducho na extra hodiny, aby sa zlepšovali v tej švédčine. Takže nikto sa nenarodil s nejakým špeciálnym talentom na jazyk, nie.
jednoducho na toto ja neverím a proste jazyk sa dokáže naučiť úplne každý a dokážeš sa naučiť aj ty v prípade, že budeš konzekventný a konzekventná. To znamená, neporovnávame sa už s nikým iným a sme konzekventní. Tí ľudia, ktorí vlastne aj so mnou sa porovnávajú, teda nie len v nemčine, ale aj v podnikaní, napríklad ostatní podnikatelia, podnikateľky, no samozrejme, že som, dajme tomu aj v podnikaní niekde inde, v prípade, že makám 15 rokov na sebe, konštantne, každý deň. Áno, takže vlastne toto, čo všetko vidíte, nie je jednoducho, akože tak sa to stalo a proste ten úspech tak prišiel a proste to tak stalo. Nie, to je konštantné a proste práca sama na sebe. Daj mi vedieť vlastne, ak súhlasíš, že úspech v akékoľvek oblasti je konštantná práca na sebe. Môžeš dať do komentára súhlas. Takže prvý bod, neporovnávam sa. Ak máš pera a papier, píš si. Druhý bod, nemala som systém a štruktúru v učení sa, ale absolútny. Ideálne som hejtovala úplne všetky materiály a učebnice, proste jednoducho, žiadna učebnica nebola dosť dobrá. Tá bola proste príliš toto, to bolo príliš nudné, to bolo príliš jednoducho, každá učebnica, žiadna učebnica mi proste nevyhovovala a učebnicu som ideálne nemala rada. Dnes ti môžem povedať už len na tomto stole, keby si videl môj stôl, takže ja si to poznajú, že proste ešte občas ešte aj vylovím ako tú učebnicu spod stola, pretože ich mám všade, milujem učebnice, milujem proste štruktúru, milujem jednoducho mať, pracovať s krásnymi učebnicami, milujem aspekte napríklad, milujem pluspunktovač, takže milujem pracovať s učebnicami a so štruktúrou. Štruktúra a učebnica jednoznačne, pokiaľ ti niekto tvrdí opak, ako skús si vlastne zbierať potom materiály nejako z internetu, nejako nekonštantne sťahovať si ich, budeš mať z toho maximálne čo? Salát, po nemecky der Salat alebo šalát. Tak, samozrejme, že hovorím teda prirovnaní, takže máme systém. Takisto som sa, ako som spomínala, nevenovala švédčine pravidelne, ale to je veľmi dôležité, ale nárazovo. Môžeš si pozrieť vlastne referenciu môjho študenta nemčiny Alessandra, ktorý sa naučil po nemecky so mnou na úrovni B2 za 10 mesiacov, teda on tvrdí, už sme vlastne momentálne cca a na 12 mesiacoch proste sa mnou učí rok. Po 10 mesiacoch ten človek v živote nevedel slovo po nemecky. Pozri sa, ako rozpráva teraz. Možno začne tvoj vnútorný kritik, no pozor, ale Alessandro robí chyby, keď si pozrieš vo videách, robí tam určite nejaké chybičky. Hovorí ten človek fantasticky, ja proste jednoducho zbožňujem ho, milujem ho, je to tak inšpiratívny človek. A prečo? A som sa ho opýtala, teda Alessandro, samozrejme, že robím ako vždy rozhovory s týmito úspešnými ľuďmi, pretože Alessandro, v čom tkvie tvoj úspech? V konzistencii. Konzistentne som sa učil 20 minút denne. A ja som bol teda prekvapená, lebo som si naprv, teda som, čo som pozoroval, som si myslela, že to bolo viacej, že to bolo aspoň hodinka, on povedal, že nie, minimálne 20, ideálne 30 minút denne. Takže je to samozrejme na tebe, rovnako ako so športom, keď vlastne idem teraz, sa rozprávam s nejakou špecialistkou, od budúceho týždňa začínam tancovať, tak mi povedala jednoducho, že konzistencia je oveľa, proste radšej si začnem tancovať proste hodinku denne, trikrát do týždňa, ako vôbec, áno, to je logické, takže proste pravidelnosť a konzistencia. Ideálne, kedy sa mi učí, tak učí sa mi ráno. Ja som sa spomínam, vlastne učila veľmi chaoticky, učila som sa hlavne nárazovo pred skúškou, takže vlastne nejaké to nárazové ako výbuchy proste, ja neviem teraz ako mám aj študentky, ktoré sa idú zrazu učiť 4 hodiny denne a proste ide do toho každý deň a ja ich akože stopnem, napríklad už neučím každý deň toho žiaka, pretože viem, ako to dopadne. Ten človek, ako som spomínala, 30% potrebuje stráviť s lektorom, ale 70% sám. To znamená, že cca, ako hovorí sa, že 33% v jednej jazykovke, pre ktorú pracujem. Takže vlastne je tam konštantne jednoducho priestor na to, aby si robil tie domáce úlohy. Tak. To znamená, neučíš sa nárazovo, ale veľa, ale menej a pravidelne. Ideálne každý deň ráno, keď vstanem o ranej rutine na budúcu tému. Takže na budúci týždeň. Takže na budúci týždeň ťa pozývam na rannú rutinu, ktorú mám ja, keď sa vlastne učím nejaký jazyk a celkovo vlastne čo používam, akú ranú rutinu používam, aby som vibrovala vo vysokých vibráciách, aby som jednoducho priťahovala všetky situácie, ktoré chcem do svojho života. Takže o ranej rutine, ako čo sa učím a ako som v kontakte s jazykom, budem hovoriť na budúci týždeň. Ideálne teda sa učíme ráno, keď je náš mozog čerstvý a oddychnutý a večer si vlastne prečítavame slovíčka, ktoré ti poviem po týchto bodoch, ako sa učím slovíčka, ktoré sa učím konkrétne večer. Takže slovíčka, večer, gramatika, rádio, budem o tom hovoriť na budúci týždeň, rádio, televízia, YouTube, Instagram, Facebook, všetky tieto, samozrejme, knihy, samozrejme, gramatické cvičenia, všetko toto robím ráno a len slovíčka si nechávam na večer, pretože vlastne tam potrebujem ísť do alfa hladiny. Fajn. Tak,
Teda bola to moja zodpovednosť venovať sa švédčine, to znamená prevziať zodpovednosť za svoj život, možno to je novinka pre niekoho, prevziať zodpovednosť za svoje učenie sa jazyka. Takže systém a štruktúra, prevzatie zodpovednosti číslo 2. 34, ako som spomínal, ešte k tomu bodu číslo 2, teda 30% robí lektor, ale samozrejme, že učenie sa s lektorom je jednoduchšie ako učenie sa bez lektora. Kto je avšak tvoj lektor? Ako si vybrať tvojho ideálneho lektora? Ja som vlastne spirituálne založený človek a odporúčam ti vybrať si lektora na úrovne duše, to znamená, s kým sa cítiš jednoducho ľudsky povedané dobre, pretože pokiaľ sa s niekým cítime dobre a pokiaľ si s niekým rozumieme, pokiaľ niekomu dôverujeme, častokrát nedôverujeme tomu druhému, pretože nedôverujeme sami sebe, to je ale ako o tom potom, jednoducho s kým sa cítiš fajn, s komu intuitívne dôveruješ, podvedome sa s ním cítiš dobre a jednoducho sa nemusíš nútiť chodiť na hodiny. Ja osobne som si s lektorkou švédčiny teda absolútne nerozumela, pričom keď si porovnám napríklad môjho učiteľa španielčiny a učiteľku španielčiny, tak to bolo úplne o ničom inom, samozrejme, pretože som si už vyberala vedome a teraz s tým vedomím, ktorý mám. Moja lektorka švédčiny vlastne bola... Nesúdim nikoho, ale jednoducho sme si nerozumeli. Mala svojich miláčikov a jednoducho mňa, alebo teda respektíve 3/4 triedy jednoducho, alebo polovica triedy nebola až tak spokojná s lektorkou. Dajme tomu, polovica z ňou bola a rezonovala. To je presne o tom, že vlastne, alebo možno, že nerobila som štatistiky, v každom prípade istá časť ľudí s tebou bude rezonovať, istá časť ľudí s tebou nebude rezonovať. Inými slovami, s niektorými lektormi si budeš rozumieť, s niektorými nie, je to úplne v poriadku, preto je tu toľko lektorov nemčiny a jednoducho ja som zastancom toho, musím si s tým učiteľom rozumieť. Pokiaľ mi ten človek je nepríjemný, tak sa od neho podvedome málo učím. Môžem povedať, že som si lektorov španielčiny vyberala asi na 6-krát, 7-krát a vlastne ako prvé nejaké kontakty, to bolo vlastne v podstate tá intuícia už ako hneď pracuje, áno. Pozor, niekedy to je aj strach, treba rozlišovať intuíciu a strach, ako, takže som si vlastne vybrala fantastických lektorov, s ktorým som maximálne spokojná a vlastne kedykoľvek, ako absolútne láska. Takže musíš lektora mať rád a on musí mať rád teba, to je taký, ako by som povedala, také pravidlo ďalšie. Pokiaľ nemáš lektora alebo niekoho, s kým budeš ten jazyk pravidelne precvičovať, to znamená napríklad, keď si v rodine ako opatrovateľka, tak precvičuj ten jazyk už v tej rodine. Využívaj každú príležitosť na to, aby si komunikovala. Komunikovala so susedmi, komunikovala s kamarátmi, choď na rande, choď na Tinder, choď na, ak si slobodný, alebo slobodná samozrejme. Takže jednoducho snaž sa byť v kontakte s jazykom úplne pri každej príležitosti. Komunikuj. Otvor sa svetu a komunikuj. Predpokladám, že sama, alebo respektíve ako samú, bez toho, aby si mal nejakého tandem partnera na precvičovanie, pretože jazyk je komunikačný prostriedok, pokiaľ nekomunikuješ a len pasívne príjmaš, tak sa to nenaučíš. Takže vlastne áno, nemám nič proti samoukom, úplne fantastická Lidia Machová, drahá, úžasná, skvelá kolegyňa, jazyková mentorka, fantastická akadémia samoukov napríklad, plus vlastne samozrejme lektor alebo vlastne nejaký učiteľ, ktorý ti príde do tvojho života, s ktorým sa samozrejme, ktorý ťa opravuje väčšina, ako native speakerov teda neopravuje, čo je samozrejme zlé. Takže ideálne lektora. Bod číslo 3. Nemala som ochotu investovať do seba, to znamená, nemala som ochotu investovať čas, peniaze, do súkromného vyučovania a energiu. Pokiaľ by som bola bývala investovať do súkromného lektora švédčiny, bola by som bývala asi švédsky lepšie vedela teraz. A keď som sa začala učiť španielčinu, tak som jednoducho na začiatku sa snažila využiť každú úžasnú cenu, proste z Južnej Ameriky. Mala som môj prvý učiteľ španielčiny, bol z Guatemaly, bol super, akože sa vôbec nehodnotím, pokiaľ nemáš vlastne finančné prostriedky na fakt ako abnormálne normálneho lektora nemčiny, je to úplne v poriadku, nájdi si lektora nemčiny, ale nájdi si ho, a hovorím, s ktorým rezonuješ a investuj do neho, áno. Môj prvý lektor z Guatemaly bol fajn, bol v poriadku, ale jednoducho videla som, že teda nie je motivovaný tak, ako napríklad Maria, ktorý platím skoro 30 eur za hodinu a je, alebo teda respektíve mám balíčky a je to proste úplne iná skúsenosť a iná španielčina v kombinácii s jazykom. To je ďalšia vec a toto tam nemám vôbec bod, ale to musím teraz povedať v prípade, že si začiatočník do úrovne B1, rozhodne si nájdi prosím ideálne dvojazyčného lektora, ktorý ti to vysvetlí v tvojom rodnom jazyku. To znamená, že absolútne neodporúčam chodiť na A1 jazykové kurzy v prípade, že si A1 alebo A2 a
s dúfaním, že porozumieš Rakúšanovi alebo Nemcovi, ktorý ti, teda ten učiteľ môže byť fantastický, ale čo sa dozvedám vlastne od mojich žiakov, tak vysvetľoval mi to rukami, nohami, pochopil si ho, nepochopil som ho. V prípade, že ti chcem vysvetliť, čo je tase, di tase, je šálka, tak ťažko to asi, pokiaľ som vlastne na hodine a nemám tú šálku zrovna pred sebou, tak asi ťažko budem vysvetľovať, čo je šálka človeku, ktorý vlastne ovláda úroveň A1, A2, alebo ako ťažko mu asi vysvetlím teda datív, áno, že ich fahren mit dem Auto, no prečo to tak je. Teraz samozrejme Slovákovi to môžem vysvetliť úplne inou formou. Takže nájdi si lektora, ktorý je ideálne dvojjazyčný a ktorý ideálne ovláda obidva jazyky na bilingválnej úrovni, napríklad mňa alebo iného lektora, ktorý vlastne má takúto schopnosť, ktorý ovláda nemčinu fakt fantasticky. A over si to jednoznačne. Takže takisto, teda ak som spomínala, bod číslo 3, neochota investovať čas, peniaze a energiu, to je veľmi dôležité, pretože, alebo respektíve, aj keď prídeš na tú hodinu, tak ako si energetický, takže čo sa, ako idem teraz učiť, a ok, a proste som skeptik a som jednoducho, tak nemám chuť a proste, a čo tu mi, a proste, a tak ďalej. Takže energiu, s akým postojom prichádzaš do toho vyučovania, áno, to je veľmi dôležité. Je to tvoja priorita, je tvojou priorita, skutočne sa chceš učiť po nemecky. Ja napríklad, prečo si myslíš, že vlastne príjmam toho žiaka na základe 30-minútového bezplatného hovoru, ak si chceš dohodnúť konzultáciu, možno získaš dať. Na konci nepoviem. V každom prípade dávam 30 minút vlastne tomu žiakovi bezplatne na to, aby sme sa oňuchali a aby som zistila, či sa chce učiť po nemecky. Pretože ja už môj drahocenný čas nestrácam s ľuďmi, ktorí sa učiť nechcú. Alebo jednoducho sabotujú sami seba. Takže vždy sa pýtam, prečo sa chceš učiť po nemecky. A vôbec chceš sa učiť po nemecky. Takže vlastne ja, keď jednoducho nechcem niečo dosiahnuť, nechcem sa naučiť teraz čínštinu, tak jednoducho tu môže prísť proste čínsky turista, lektor z PhD a všetko a proste jednoducho tú čínštinu má mi do hlavy nenala, pretože ja nechcem. Takže vlastne mám pre teba krásne príslovie, to si aj zapísala. V prípade, že... keď je žiak pripravený, učiteľ sa nájde. Keď je žiak pripravený, učiteľ sa nájde. Takže si pripravený, chceš sa učiť po nemecky a prečo sa chceš učiť po nemecky? Áno? Si spokojný s tým, že rozprávaš v neučitkoch, si spokojný s tým, že sa nevieš dohovoriť, si spokojný. Ako samozrejme, niekto je s tým spokojný a je to v poriadku. Ja sama, keď sa učím jazyk, tak chcem sa vyjadrovať v poriadku, nechcem sa vyjadrovať ako ja ísť včera obchod. V prípade, že sa chceš takto vyjadrovať v nemčine, je to tiež v poriadku, ja nikoho neodsudzujem, je to jeho voľba. Ja v každom prípade venujem svoj drahocenný čas a energiu na to, aby som proste urobila z teba jazykovú hviezdu. A teda musíš aj chcieť aj ty, to znamená, že nie je to na mentorovi, na učiteľovi, ale aj na tebe, hlavne na tebe. 70% ty, 30% ja, ale dôležitých 30%. Pokiaľ sa chceš učiť bod číslo 4, neobviňuj. A toto je veľmi dôležité, drahý muž, drahá žena, keď sa chceš učiť nejaký jazyk, neobviňuj. Neobviňuj materiály. Neobviňuj lektora, neobviňuj sám seba. Takže vždy väčšinou, zdravím ťa Boris, zdravím ťa Erika, Boris to dnes stihol. A takto, presne, takže keď sa chceš učiť, neobviňuj. Neobviňuj väčšinou, ako sa stretávam s tým, že teda tá kniha, ako mal som experta amerického študenta, ktorý proste prešiel ako učiteľ, bol super, ako bol so mnou spokojný, ale vlastne nebol spokojný z učebníc. To bolo veľmi zaujímavé. A ja som si teda musela som mu teda to ako potvrdiť, že táto učebnica, poznáte to, keď niekto ti, som čítala teda taký výskum, že strekovali niekomu, vlastne ako funguje to podvedomie, áno, strekovali niekomu vo vysokom štádiu rakoviny vlastne nejaký fyziologický roztok a povedali mi, že to je proste nový liek, ktorý ti vyrieši rakovinu. Tým ľuďom vlastne do mesiaca, myslím, o polovicu zmizli nádory. To je zase ako, že sila podvedomia je neskutočná. O tom na mojom coachingovom profilu Ľudská coaching. No, a čo som tým chcela vlastne povedať? Je to, že ja som mu teda podvedome povedala, že teda, a to je fakt pravda, ako stalo sa, som v pravde a zachovám pravdu. Som povedala, že Brian, táto učebnica je po anglicky, lebo bol začiatok, táto učebnica je úplne najlepšia učebnica, ktorú máš na slovenskom, na teda rakúskom, bol z Viedne, teda žil vo Viedni, Američan, tak som povedala, táto učebnica je úplne najlepšia, Boris, chvíľočku, prečítam si, dokončím myšlienku. Táto učebnica je najlepšia, úplne najlepšia na trhu. Inak je to mimochodom pravda, je to proste pluspunkt Deutsch, ako je, môžem čo aj ukázať, máme tuto, je fantastická, hej. A vlastne už ako videl vo Viedni, wow, Riesenrad, koleso, wow, super. A proste ten človek sa tak nadchol pre tú učebnicu, že dovidenia. Ale jednoducho predtým sabotoval každú jednu učebnicu. To znamená, neobviňujem materiály. Boris,
boah, wie kann man so schnell reden? Boris, 10 rokov tlmočníckej praxe, tlmočenie v kabíne a tak. Hut up, aber hut up, es hört sich trotzdem gut an. Ďakujem, takže preložím pre tých, ktorí sú ešte začiatočníci. Po, ako sa môže človek takto rýchlo rozprávať? Smajlík, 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 ale klobúk dole a napriek tomu sa to počúva dobre. Ďakujem, Boris, ďakujem krásne. Borisovi som prekladala vo Vídni materiály a je to môj úžasný zákazník. Takže pozdravujem. Erika, ahoj, ďalšia študentka. Super. Takže neobvinujem materiály z svojho neúspechu. Ďalšia vec, ktorá sa ešte veľmi ľahko obvinuje, lektor. Samozrejme, pokiaľ nie sú na vine, nie na vine tá učebnica, tak je to lektor. Proste väčšinou, ako sa, mal som teraz tiež expertku, je to zhodou okolností moja kamarátka, ktorá prešla neskutočne obrovským množstvom lektorov. Ja ti môžem odporučiť, ostaň pri nejakom lektorovi, aspoň nejaký čas daj mu aspoň tú šancu. Ja som ako mimochodom môjmu guatemalskému učiteľovi španielčiny dala šancu nejaký mesiac na to, aby sa ukázal. Či už sa ukáže v tom pozitívnom alebo v tom negatívnom svetle. Takže jednoducho neodpinkáve lektora proste po jednej skúšobnej ako šnúpa štunde, teda hodine nemčiny. Ďalšia vec, obviňuješ sama seba. Obviňovanie je jed. Je to doslova toxická emócia a spomaľuje ti učenie sa so stresom asi najviac. V lepšom prípade máš lektora a pokiaľ vlastne pôjdeš s týmto lektorom, tak to bude beh kratší, aký by si vlastne prešla sám. Áno? A ako som hovorila, teda lektora si hľadáme intuitívne, nájdi si lektora, ktorému cítiš sympatie, aspoň mierne, alebo teda sympatie, a dôveruješ mu aspoň mierne. Okay? A tak. Učiteľ, ktorému nedôverujem, alebo ktorý je napríklad nepríjemný, guatemalský učiteľ bol teda dosť mal ako nejaké arogantné poznámky, teda dosť arogantné poznámky, tak jednoducho mne sa to učenie sprotivilo. A ja si vyhľadám napríklad učiteľ samozrejme aj inými ako metódami. A vidím, s akými materiálmi pracuje, ako vlastne so mnou komunikuje, aké materiály využíva, ako ma dokáže mi to vysvetliť samozrejme. A že dobre by bolo, aby bol dvojazyčný pod úroveň B1 minimálne, alebo aspoň A2. Tak, obviňovanie ešte raz, obrovská téma. Je to ego, ktoré vlastne vždy stále vie lepšie ako všetci ostatní učitelia dokopy. Ja ti teraz poviem a príhodu. Boris napísal A, takže predpokladám, že A. A, poďme teraz vlastne na to, na nejaké body. Mám tu inak A, presne Boris bod, takže čítaš mi myšlienky. A vlastne ti teraz uvediem situáciu, ktorá sa mi stala včera večer. Už som zaspávala a teda našla som si veľmi nepríjemnú správu, ako sa hovorí, už keď začneš vlastne niečo robiť, tak sa nájde úzka skupina ľudí, ktorá je vždy nespokojná v podstate už len s tým, že nejak že žiješ, alebo proste, že pozývaš tých ľudí. Ja som poslal poznámku a omylom som klikol. Dobre, Boris, ale ja som fakt idem na bod A. Takže včera jednoducho som ja bola ako v procese, teda ma niekto obviňoval, bola to vlastne prvá alebo druhá hejterka za posledné dni a väčšina ľudí je nadšený teda týmto seriálom, ale vlastne našla sa hejterka, ktorá reagovala následovne, nebude menovať negatívne spomienky alebo respektíve negatívne osoby nemenuje, alebo negatívne skúsenosti nemenujem, a aby ste sa necítili vlastne nejako dotknutí, ale vy viete, o koho ide. A v prípade, že ma pozeráte. Takže táto osoba ma začala samozrejme obviňovať lektora. A ja som teda postla včera pozvánku, pozývam ťa na tento Instagramový seriál, kde sa budeme venovať dnes typom a trikom, ktorej mi sa vyhnúť, aby si sa jednoducho naučil dobre po nemecky, alebo 10 dôvodov, prečo sa neučíš po nemecky. A teraz si predstav, že na toto pozvanie, ja teraz idem citovať správu hejterky, to je vlastne človek, ktorému treba poslať lásku, pretože ten človek je nespokojný sám so sebou a sa snaží zúfalo proste obviňovať, ale to bol ešte väčší extrém, lebo teda to osoba sa ani nedošla do stavu, kedy sa chce učiť niečo, áno? Takže obviňovanie lektora. Citujem, ak by ste nevideli, tak na tento seriál potrebujete antigenový test, pretože bol žart, pretože mi napísala večer o polnoci a milá pani správu, ktorej treba poslať lásku, lebo ju potrebuje. Tak, neprídem, bo sa mi nechce testovať a ešte sa aj niekomu preukazovať, že mám hviezdu.
zrejme židovskú hviezdu. Ja som nikdy teda nepropagovala to, čo sa deje okolo, a teda rozhodne, ktoré ma poznáte, teda si myslím svoje o tomto šialenstve, čo sa deje, ale pani zrejme nepochopila, že toto je teda, aj keď som to povedala Instagramom, čo je v poriadku, proste nedošlo k nepochopeniu, ale vlastne ja, takže už tam bola negatívna emócia a negatívny postoj k učeniu sa. Pokračujeme, dáva mi vlastne mňa ako lektorke vlastne rady, ako učiť. Nechápem, prečo všetko dávate do tém. A keď tému treba minimálne, nerozumiem teda dobre tej slovenčiny, a keď tému treba minimálne 2-3 dní prebrať plus rozšíriť slovnú zásobu s gramatikou s, tam je tam chybička, spájajúcou k téme, ale 3 bodky. Tak, takže vlastne v podstate už tam začína vlastne to, že my máme podvedomé, ako keby som povedala, procesy, ktoré bežia už vlastne v podstate z detstva. Hej? A obviňovanie učiteľa, pretože sme boli tomu ako deti nechválené, nepochválené. Tak. Ďalšia vec, obviňovanie materiálu, to som hovorila, materiály sú nudné. Dostala som od jednej krásnej žienky, ale teda avizujú, že teda materiál o ľudskom tele je nudný, tak ja môžem k tomu odpovedať ešte takýto fórik, že no, v prípade, že by som sa vyzliekla, tak to bude možno pre niektorých študentov zaujímavejšie naučiť sa to ľudské telo, ale zatiaľ nie. Nie. Takže aj niektoré máte, takže dobre, bod číslo 5. Nerobíš veci, ktoré ťa bavia. To znamená, nepozeráš filmy, seriály, hudbu, slovnú zásobu, nevenuješ sa vlastne tej slovnej zásobe, nevypíšeš si slovnú zásobu z filmu a zo seriálu, nečítaš knihy, ktoré ťa obohacujú. A ďalšia vec je, posílam jej lásku, krásne Boris, a ja jej posílam lásku tejto hejterke. Takže nevenuješ sa veciam, ktoré ťa bavia. A možno prečo sa im nevenuješ, pretože vlastne sa bojíš, že by si napríklad ten film, alebo aj vieš, že vlastne ten C2-kový film a native speaker úrovni, ak mu to špráchle nivo, asi neporozumieš, takže odporúčam v tom prípade pozerať filmy pre študentov nemčiny, rada ti odporúčim nejaké. A to znamená, pretože máme tu knihy aj pre študentov nemčiny, to znamená, tie knihy sú zjednodušené od úrovne dokonca A1, A1, už máme knihy, áno. Takže nerobíš veci, ktoré ťa bavia, a na druhej strane sa nevenuješ aj veciam, ktoré sú možno potrebné, ale bolia. Napríklad gramatike. Gramatika je samozrejme náročnejšia, ako vlastne pasívne pozerať nejaký film, ale jednoducho zase opäť výstup z komfortnej zóny. Bez učenia sa slovíčok to takisto bude náročné a môžeš sa tešiť, na konci budem vysvetľovať skvelú metódu Gold List na učenie sa slovíčok. Bod číslo 6. Si uzatvorený alebo uzatvorená pred svetom, ako som hovorila. Jednoducho uzatváraš sa, bojíš sa komunikovať, bojíš sa, aby si sa jednoducho napríklad nestrápnil, takže vlastne ideálne nekomunikuješ vôbec a ideálne sa pozeráš stále do mobilu a jednoducho nevnímaš veci okolo seba. V prípade, že pracuješ alebo žiješ v Rakúsku, v Švajčiarsku, v Nemecku, tak otvoríš oči, ideš do obchodu, ideš si kúpiť niečo. Urobila som samotest, zobrala som si mobil a pofotila som si vlastne za napríklad slovička a frázy cca za 2 minúty svojho času. Bol tam minimálne 20 fráz na nápisoch na obchode, takže absolútne obyčajný máme pri dome Pennymarkt. O kvalite pomočíme, Rakúšania vedia. Ale ahoj Katka, krásne ťa zdravím. Ale vlastne som išla do toho obchodu a vedome som si vlastne fotila veci a frázy jednoducho do mobilu. Boli to ako frázy, samozrejme, že tie frázy už ovládam, ale boli to vlastne pre teba, aby som ti na storičke ukázala, ako asi teda môžeš fotiť frázy v prípade, že ideš do obchodu, ideš do lekárne, ideš jednoducho všade. V prípade, že nastane ďalší lockdown niekedy, tak jednoducho stále do toho obchodu asi dúfame, môžeme ísť. Ak nie, tak proste jednoducho sleduješ učebnice, sleduješ vlastne Instagram, Facebook, sleduješ online svet a vypisuješ si slovička. Takže vlastne otváraš sa svetu, otváraš sa internetu, prijímaš pozvanie na kávu, áno. Väčšinou príjmaš, aj inak je dôležité povedať nein alebo nie niekomu, ale je to o tom potom. Príjmaš pozvanie do kina, áno, ideš do kina. Príjmaš vlastne môj darček. Na minulé hodine vlastne ma sledovalo 12 ľudí a jedna kočka, Božka, si ten vlastne darček využila. Ostatné kočky, na to, alebo teda ľudia na tento darček nereagovali. Takže príjmaš možnosti z vesmíru, ktoré ti idú platné, bezplatné. Jednoducho príjmaš možnosti z vesmíru.
Bod číslo 7 je strach. Strach z toho, že sa strápniš ideálne, samozrejme, alebo teda väčšinou strach z toho urobiť chybu, strach z toho, že nebudeš rozumieť, strach z kontaktovania lektora, napríklad študentka, ktorá ide do spolupráce so mnou od pondelka, mimochodom som už úplne plná, takže sa môžeš zapísať, ak chceš so mnou spolupracovať na čakací zoznam a od polovice októbra veľmi rada. Takže už teraz sa zapísujem na čakací zoznam, to znamená, a písala mi, bola strašne zlatá, že ja som sa už tu 2 dní sa bojím ťa kontaktovať a alebo proste nejakú dlhšiu dobu. A je to krásne, pretože prekonala svoj strach a išla do akcie. Prekonaj svoj strach a vlastne všetky zázraky sa zdejú z výstupu z komfortnej zóny. Strach z toho, že to nezvládnem, strach zo zlyhania, strach z toho, čo si pomyslí teda môj komunikačný partner, ano, čo si pomyslí. No ja ti môžem povedať, že ten človek o 10 minút aj zabudne, čo ste sa rozprávali, či si urobil ty nejakú gramatickú chybu, lenže pokiaľ nebudeš rozprávať, tak jednoducho budeš proste tam, kde si bol. Takže na to, aby si získal výsledky iné, musíš urobiť veci iné, pretože tie isté akcie a výsledky, ktorými žiješ teraz, budú teda tie isté veci, ktoré robíš teraz, ak ich nezmeníš, tak ti budú prinášať tie isté výsledky. To znamená, stále budeš tam, kde si bol, alebo budeš sa minimálne posúvať. V prípade, že si sa chceš rýchlo posunúť, tak musíš robiť iné akcie a rýchle akcie a sofistikované akcie. Ak sa budeš teda bať, čo si kto pomyslí, tak budeš jednoducho zavretý doma so zlou nemčinou a teda samozrejme to tvoje rozhodnutie. Ale ver tomu, že naučenie sa ďalšieho možného jazyka ti jednoznačne zlepší kvalitu života. Takže komunikuj, či už si v rodine pacienta ako opatrovateľ alebo sestrička, či už si vo facebookovej skupine, zapoj sa do diskusie, zapoj sa, čítaj si vlastne veci, ktoré ľudia píšu. Boris, pozrite, ako sa krásne Boris zapája. Toto je môj študent. Podľa mňa najväčšia chyba je, keď sa človek uzavrie do komunity. Presne tak. A ideálne do slovenskej. To znamená, že som v tom takom tom tichučku a smradíku, som vlastne v slovenskom týme ľudí v práci a vlastne nevychádzam z ulity. Perfektné, Boris. Ja som sa komplet prepol do nemčiny. Fantastické. Presne tak. A tom som prišla na minulej hodine, kde si pamätám, že si prišla už neskoro, takže dúfam, že sa to už nestane. Takže vlastne tam o tom som hovorila. Musí sa už stať tým vlastne komunikátom. To znamená, už si vlastne prepol do nemčiny, už stretávam automaticky nemeckých kamarátov, v prípade, že mám zákazničky, ktoré majú nemeckého partnera, rozprávajú s nimi po anglicky. To ako neexistuje, hej. Takže prepnúť do nemčiny, ako hovorí Boris. Všetko mám po nemecky, mobil, počítač, Netflix, Amazon Prime, milom Amazon Prime. Väčšina komunikácie je po nemecky, fantastické. Presne tak. To znamená, že vlastne áno, ovládam ten svoj jazyk, ale nezabudám vlastne na tie iné jazyky. Áno, to znamená zase, ktoré sa učíš, ale presne ako hovorí Boris, absolútne, ja som to hral na minulodne, stávaš sa tým, kým chceš byť. To znamená, chcem rozprávať po nemecky, tak jednoducho už sa vám proste s tou A1-tkou pozdravím. Wie geht's Ihnen? Wie geht's Ihnen? Krásna otázka. Ako, to by ste sa divili, ako tí starí ľudia sa jednoducho veľmi, veľmi tešia v prípade, že akože moji susedia obzvlášť, alebo dáme, napríklad som sa prihovorila susedke s maličkým bábetkom, ano, a to proste jednoducho ukážeš lásku a záujem tomu človeku v tom jeho jazyku. Ano, takže vlastne presne uzavrieť sa do komunity, konečná, ako sa hovorí, ano. Tak, to som hovorila. Takže bod číslo 7 bol strach zo zlyhania, ktorý nám bráni pozrieť si ten film, pretože ja nerozumiem všetko. No nikdy nebudeš rozumieť všetko, pokiaľ neurobiš ten prvý krok, samozrejme. No a čo, že nerozumieš? Tak rozumieš 20%, tak si pozrieš jednoducho zaujímavý nejaký príbeh, naučíš sa pár slovíčok. Alebo ma kontaktuješ, že vlastne ti dám rada tipy a triky na to, ktoré filmy si pozrieť na začiatku, keď si ešte na začiatku. Uvediem pozitívny príklad Myšky, študentky a jednotkárka, ktorá vlastne bola úžasne inšpiratívna. Chodila na prechádzky zo Švajčiarska, v Švajčiarsku žije. A Myška, ak nás teraz pozeráš, myslím, že nie, tak daj nám vedieť, alebo potom zo záznamu, hashtag, odkiaľ vlastne v podstate, kde si sa chodila prechádzať so Švajčiarkou, kde bývaš presne. A vlastne, myslím, že niekde pri Curychu to bolo. No a ona chodila ti prosím ťa na tie prechádzky so Švajčiarkou, ktorej vlastne na začiatku nerozumela skôr, ale teda maličko, áno. A prvá vec, urobila pre seba niečo, spoznala nového človeka, získala úplne úžasnú skúsenosť. Staršia susedka sa tešila, že má, myslím, že to bola staršia susedka teraz, keď sa nemýlim, sa tešila, že má vlastne parťačku na prechádzky a jednoducho išla do toho. A samozrejme, že sa, a už sa ma potom na hodine pýtala, a čo to povedala, samozrejme, ako už vieš, z minulé hodiny nosíš so sebou slovník. A k slovníku sa dostaneme o chvíľočku a píšeš si vlastne takto do slovníčka slovíčka. Áno, čo povedal ten konkrétny človek. Nebojíš sa opýtať, môžete to prosím zopakovať. Noch einmal bitte, was haben Sie gesagt? Langsamer bitte, ich hab's jetzt nicht verstanden. Áno, welches Wort haben Sie gerade verwendet? Ktoré slovíčko ste momentálne použili? A už ideme, áno. Noch einmal bitte, ešte raz prosím.
veľmi jednoducho a ten človek ti to veľmi rád vysvetlí a dokonca ešte aj napíše, pretože ľudia sú veľmi radi, keď sa učíme ich jazyk. Číslo 8, ako sa najhoršie naučiť po nemecky, byť perfekcionistický. To znamená, že potrebujem čakať na perfektný čas, kedy sa akože začnem učiť po nemecky. No ako teraz to nepôjde, akože teraz bolo leto, no teraz nie, tak vieš čo, začnem od septembra. Aha, tak vlastne ten kurz máš až októbra, tak začnem v októbri ten kurz, ako potom ako začneme proste jednoducho na... Vieš, kedy začneš? Nikdy. Niemals, hej? Tak. Začnem v novembri, potom začnem v roku 2022 a vlastne až 2023, to znamená prokrastinuješ a posúvaš tieto veci na neskôr, strácaš svoju najdrahšiu komunitu a to nie sú peniaze, ale to je tvoj čas. Pretože pokiaľ napríklad strácaš čas, tak za tie 2 mesiace si mohol navštíviť, som napríklad teraz mám otvorené kurzy pre nielen pre opatrovateľky, proste zdravotnícky personál, lekárky, sestričky, môže sa tam prihlásiť aj úplne ktokoľvek. Mám teraz otvorenú A1, A1, 2. Musím povedať, že niektoré už sú obsadené, takže mi daj vedieť, o ktorý mám záujem. A2, 1, A2, 2. Áno. A za tie 2 mesiace vieme prejsť nádherných 7 lekcií a nabombovať dáty o akuzatív, členy, komunikáciu v obchode, všetko. Hej? Zavolanie sanitky, pokiaľ tam máš zdravotnícku nemčinu, všetko. Ale ja som vlastne tie 2 mesiace strácala čas a akože nie, nevyhovuje mi ten čas. Proste nie. Jednoducho úspešný človek stáva o 5 ráno. Áno. Úspešný človek vlastne ide do akcie. A deštruktívne ďalšie vzorce sú teda perfekcionizmus a takisto aj nenávistný dialog sama k sebe. Tento nenávistný dialog pochádza od môjho, teda od detstva, kedy vlastne ja som, dajme tomu, vo veku od 0 do 7, napríklad počúvala nejaké veci zo svojho okolia, ktoré som si osvojila, že toto je realita, pretože my ako deti tú realitu, ktorú máš o peniazoch, tu si si osvojil vo veku 0 až 7. Tú realitu, ktorú si získal vlastne od učiteľov vo veku 0 až 7 s najväčšou pravdepodobnosťou máš v podvedomí. Dodnes na tom treba popracovať. Ten nenávistný dialog, ja som mala to šťastie, že pochádzam z učiteľskej rodiny, moja babka je učiteľka, moja mamka je učiteľka, takže vlastne tam toto ako nebolo, ale ako, toto v žiadnom prípade, toto sú, asi som šťastný, jedna z mála šťastných, ale vlastne ten nenávistný dialog v rámci učenia sa som určite počúvala aj v škole. Hej. Takže nejaké tie ako bosorky, učiteľky tam určite hrajú úlohu až doteraz. Prečo sa nám nechce ísť do toho jazyka? Bosorky, hexen. Výhovorky. Výhovorky, o výhovorkách som už hovorila na minulom seriáli. V prípade, že si ho nepozrel, tak si ho určite pozri. A daj mi určite like, ak sa ti páčil aj tento seriál, aj minulý seriál, tak sa budem tešiť lajku. A samozrejme ho môžeš zdieľať aj s kamarátmi a pozývať ich stále o jednej v nedeľu na viedenskú kávu. Bod číslo 9. Nemám denný kontakt s jazykom, o tom sme už hovorili, takže ja osobne napríklad teraz som si zakúpila, keďže sa venujem coachingu a mindsetu, tak som si zakúpila celý program v angličtine. Prečo by som si ho, môžem si ho zakúpiť v češtine alebo v slovenčine alebo v nemčine, ale tam sa až tak nechallengeujem ako teraz na tej angličtine. Že na tej angličtine chcem byť úplne ako skoro native, tak tam si zakúpim teraz anglický program. Zakúpim si vlastne anglické CDčko, počúvam podcasty, ktoré sú väčšinou bezplatné. Tam už skutočne ako výhovorky ľudia nehrajú žiadnu rolu. Stretávam ľudí, zvolám, telefonujem s ľuďmi, s českými kamarátmi, čítam české články. Moja najkámoška, jedna z najkámošiek, žije v Česku. Samozrejme, udržiavam kontakt s rodinou a so slovenčinou, pretože tu už niektorí Slováci už zabúdajú. Udržiavam kontakt, ako hovoril Boris, proste komunita. Boris, nesúhlasím úplne, že len ísť do tej nemčiny, ale vlastne udržiavať zdravú. Ale samozrejme, keď sa chcem fokusovať na nemčinu, tak čo najviac nemčiny, zdravú, rovnováhu medzi tými jazykmi. Áno. Tak, ďalší bod, ešte sme stále na deviatke, je Hochdeutsch. Veľa študentov alebo študentiek, ktoré sa učia vlastne nie s lektorom, ale sami, tak pochytajú dialekty. Pochytajú dialekty a potom to vyzerá tak, že no obst, hej, a teraz jednoducho nepovedia obst ako ovocie, ale obst. Predstav si, že vlastne toto potom odúča. To znamená, že ja a jednoznačne som za to, aby si sa venoval a venovala jednoznačne aj Hochdeutsch, nie len ľuďom, a ešte ideálne starším ľuďom, ktorí vlastne samozrejme rozprávajú dialektom, tak jednoducho venuj sa aj Hochdeutsch, nie len dialektu. Bod číslo 10 a už o chvíľku končíme s bodmi a pôjdeme teda na na ten zoznam. Sme na 55. minúte. Ďakujem ti za pozornosť. V každom prípade som sa zase rozbehla, takže ten seriál sa predlžuje, tak na budúce to budeme na 4 hodiny. To snad nie. Takže číslo 10. Pasívne, nepríjmam jazyk a nehovorím im aktívne, čo je samozrejme ako zabiják. To znamená, že len počúvam to rádio, pozerám telku, ale nehovorím, nechodím na kurzy, nerobím si gramatické cvičenia a nepíšem maily.
cesta do pekla. A bonusový číslo bod 11, prokrastinujem, to znamená začínam zajtra, odsúvam na neskôr, tak. A chcete teraz počuť, dúfam, že nás Instagram nevypne, v prípade, že vy nás vypol, to vôbec nevadí, pretože budeme pokračovať znovu, dám to jednoducho na novo, takže mi dajte teraz do komentára vedieť, či chcete vedieť alebo poznať metódu učenia sa slovíčok Gold List. A teraz poďme na Headamit, heslo Headamit, to znamená sem s tým, Headamit. Nikto nie je zvedavý na to, ako sa efektívne naučiť slovíčka. Táto metóda Gold Listu mne zachránila tlmočnícku kariéru z toho dôvodu, že keď som išla na nejaký tlmočnícky záťah alebo akciu, tak som sa jednoducho musela naučiť, dajme tomu, veľké penzum slovíčok, dajme tomu, za 3 týždne som išla tlmočiť, napríklad do strojárstva. Headamit, píše sa to Headamit, H-R-damit, tak ako to napísala Sábolová Alenka. Headamit, presne tak, super, Luci sa už sa naučila Headamit sem s tým. Super, takže vlastne túto metódu som využívala na to, aby som sa napríklad na tlmočnícky záťah, ktorý vlastne obsahoval, ja neviem, teraz dve učebnice, naučila tie slovíčka veľmi rýchlo a ideálne vlastne ľahko a ideálne ešte aj stihla mať súkromný život. Táto metóda funguje, bola vynájdená vlastne polyglotom Davidom Jamesom, ale funguje vlastne na úplne akýkoľvek jazyk, to znamená nielen na nemčinu, a funguje, dokonca som si to odskúšala, čo nenájdete asi nikde v literatúre, alebo teda vlastne nesredla som sa s touto informáciou, pretože každý polyglot si ju prispôsobil sebe, ja ti poviem, ako som si prispôsobila ja, tak som nenašla informáciu, že funguje aj krátkodobejším procesom. Funguje. Tak. Túto metódu využívam nasledovne. Využívam ju vlastne vtedy, keď si chcem slovíčka uložiť do dlhodobej pamäte. Headamit, perfektné božka. Chcem si zapamätať slovíčka do dlhodobej pamäte. Nevynašla som ju ešte raz ja, ale tento polyglot. Jej cieľom je teda zapamätať si slovíčka alebo uložiť ju do Langzeitgedächtnis, dlhodobej pamäte, to je veľmi dôležité. Existujú teda rôzne obmeny. Táto metóda učí, ako si zapamätávať slovíčka bez aktívneho nútenia sa, biflovania sa, učenia sa, a zapamätávaš si ich len prepisovaním. A teraz sa podrž, vlastne hneď mám to aj nachystané, prepisujú sa slovíčka vlastne pri prvom prepisovaní si zapamätáš od 20 do 50%. Od 20 do 50% podľa tvojej pamäte. Jednoducho, v prípade, že máš horšiu pamäť, možno to bude 10%, možno 20%, v prípade, že si excelentný v pamäti, mám takých študentov, že niekedy pozerám, že čo, že wow, ktorí majú fantastickú pamäť, možno to bude 50%, pri prvom prepísaní si zapamätáš cca 30% do dlhodobej pamäte. Hneď ukážem, ako. Zapamätáva teda tieto slovíčka, ako to funguje v praxi. Túto metódu vysvetlím teda krok po kroku, lebo je to aj zložité vysvetliť. Takže, bod číslo 1. Beháš po teréne ako čínsky turista počas celého dňa a zapisuješ si slovíčka na nečisto, napríklad do takéhoto vocabulary heft. Áno, máš to vlastne, v podstate zapisuješ si ich na nečisto, vôbec sa len si zapíva, čo to je, neviem, to je der Hund, aha, to je mačka, to je pes, tak si napíšem der Hund, aha, ok, niečo som našla, das Messer, nožík, super, zapíšem si to. Áno, to znamená, lietam po teréne, zapísam si, v prípade, že nemám tento slovníček so sebou, tak si jednoducho urobím a fotky, ako sa vám to ukázala v storičke. Po tomto celom dni, vlastne kedy som aktívna, behám po teréne, prídem ideálne večer domov a nájdem si chvíľku pred spaním, kedy mám pokoj. Kedy mám pokoj sám pre seba, kedy Headamit, super miňo. Kedy som vlastne pokojná, to znamená, neruší ma externé okolie, neruší ma hudba, neruší ma nikto. A začnem si tieto frázy prepisovať. Hneď sa dostanem k tomu, ako. Teda kedy, ideálne, večer. Nacvičím si to ako rutinu, keď som v pokoji, a jednoducho tú rutinu budem opakovať každý deň. Včera sa mi dostalo otázky, že koľko teda týchto fráz. David James, ako tento polyglot, odporúča začať jednoducho natvrdo 25 slovíčkami. Ja som už na minulého dňa hovorila, že teda 10 je to, aj keby žaby padali, tak 10 fráz a slovíčok denne. Moja metóda je teda, odporúčam študentom začať s 10, pokračovať prvých 21 dní. 10 slovíčok denne, alebo fráz. Pokračuješ s 15, ďalších 21 dní, pretože po 21 dňoch sa vytvára návyk, a potom zvyšuješ na 20, až sa dostaneš do cieľových 25 slovíčok a fráz denne.
teda už si večer v pokoji a ideš si tieto slovíčka znečista takzvané vlastne vypísať na čisto. Tieto slovíčka si si počas dňa vypisoval z YouTube, z Instagramu, z web stránok, z učebníc, z obchodu, z lekárne, odkiaľkoľvek, proste kde sa dostaneš. Áno, a večer si teraz sadneš a ideš na samotnú prácu. Tak, vytvoríš si vlastne zoznam. Teda mám slovníček na nečisto, alebo nejaký papier, proste fotky v mobile. Som nameritovaný, som v pokoji a idem na to. Ja som si teda samozrejme vytvorila, ako učiteľka nemčiny celkom ovládam ako EPS, ale proste som si predstavila, že sa ovládam, že sa učím jazyk na ako nejaký nový jazyk. Vytvorím si prvý zoznam týchto, dajme tomu 20 slovíčok. Začni s 10 radšej ako s ničím, áno. Keď si pokiaľ si nejaký, ako mám väčšina študentov, manažerov, proste veľmi zanepráznených ľudí, tak začne s 10 a štajgen, to je, že vlastne vystupňuje to potom. Vypíš si tieto slovička v vlastne číselne, napíš si tu dátum, ktorého som si to napísala a označ si to napríklad Ačkom. Zapíšte si slovička s členom, napríklad der Hund, ale napíšte si tam aj množné číslo, teda Hunde. No. Dajme tomu, Belen je štekať. Ano. Kľudne si to môžeš písať aj do viet. Slovička čísluješ. Hovorím minimálne 10, tu sú tie žaby, že? Posím ty frišče, to aj keby padali žaby, tak proste 10 musíš zvládnuť. Jednoducho chceš, musíš, zvládneš. Potom proste jednoducho 15 a 20. Každý deň si teraz zapíšeš takýto zoznam. Úplne každý boží deň. Ten zoznam sa len neučíš. Ten zoznam si len napíšeš, prečítaš si ho, môžem si to aj sami, der Hund, Bellen, die Katze, schlafen, die Biene, arbeiten, der Honig, mögen, süß, der Honig ist süß, die Wiese, blühen, auf der Wiese blühen bunte Blumen, bunt, Blumen, Wald, Hütte, Natur, Schönheit, schön, wunderschön. Okay? Máme tam 20 slovíčok, ktoré som si vlastne samozrejme napísal do svojho rodného jazyka. Toto je cieľový jazyk, toto je rodný jazyk. Tento zoznam robím každý deň a na vlastne na druhú stranu, teda ak mám vlastne dáme tomu, to je takto cez Instagram vysvetliť, teda ti to vysvetlím ešte aj potom súkromne, takže vlastne v bode A si vypísam tie slovíčka a pokračujem potom ďalšou stranou, ale túto vynechávam, to znamená píšem zoznam, túto vynechávam, to znamená ďalší deň, túto stranu si vynechám voľnú, pretože s ňou budem ešte pracovať. Takže nechám si proste prácu na tejto dvojstránke. Áno. Takže prvý deň 20-25 slovíčok. A druhý deň zase 20-25 slovíčok zase váčku. Áno. A takto pokračujem 14 dní. Prečo 14 dní? Pretože ľudský mozog si slovíčka vlastne zapamätáva do dlhodobej pamäte tak, že ich proste si zapamätáme medzi 14 dňami až maximálne 8 týždňami, tak maximálne 2 mesiace, potom ich zabudáš. Takže jednoducho, pokiaľ to nebudeš robiť konzekventne, tak smolka môžeš ísť odznova a odznova a odznova. Takže si konzekventný, každý deň si napíšeš teda do zoznamu číslo A 20 slovíčok, stranu vynecháš, ďalšia strana 20 slovíčok, proste si zapisuješ každý večer, ak nie niečo jasné, pýtate sa, toto je dosť zložité vysvetliť, prečítam si to, zavriem, idem spať. Pokračujem teda 14 dní. Po 14 dňoch si vytvorím Bčko. Si vytvorím Bčko, takzvanú first distillation po anglicky, alebo ja hovorím prvý výcuc. Takže vytvoríš si prvý výcuc a ako si vytvoríš ten výcuc? Vysvetlím, po 14 dňoch si prejdeš celý zoznam, ktorý si si vytvoril a zakrieš si časť, napríklad v Slovensku, môžeš si ju zakryť takto. Ano? Zakrieš si túto časť a teraz neviem, der Hund. No, čo to bude? Bude to asi osa. Minulá mi štipla vo vidni osa, máme tu agresívne osy. Der Hund je pes. Takže vlastne som sa vyskúšala, der Hund, aha, pes. No, nevedela som, že to je pes, takže vlastne toho psa si prepíšem. Alebo napríklad die Katze, ok, to mačka, ale nevedela som to, asi to bola tá osa. Aha, to je mačka, ok, nepamätala som si to slovíčko. Do zoznamu B si zapíšeš všetky slovíčka, ktoré si si nepamätal. Ktoré si si pamätal, super, fajka hore a ideme ďalej. Takže do zoznamu B si zapíšem slovička, ktoré som si nespomenul. Alebo dajme tomu, som si nespomenul člen. To si tiež zapíšem. Že je die Wiese ako lúka, nie der Wiese napríklad, áno. Takže to si zapíšem. Slovička, ktoré som nevedel. V jednotom číslo, množ číslo, proste s členom.
pokračujem ďalej. Teda po tých 14 dňoch si robím taký akože skúšanie, sa skúšam sám seba. Ja sa skúšam ideálne z obi dvoch strán, to znamená, zakrývam buď slovenskú časť, alebo teda tú časť jazyka, ktorý chcem vedieť momentálne u mňa španielčina, u teba nemčina, alebo akýkoľvek jazyk. Vypíšem si slovička do časti B, alebo prvého výcucu ho nazveme, ktoré jednoducho si nepamätám. Pokračujem 14 dní, áno. Teda pardon, vypísal som si vlastne tie slovička v Bčku a zase to zaklapnem na 14 dní. Tak, pokračujem 14 dní s tým, že to zaklapnem. A po 14 dňoch, to je veľmi dôležité, sa zase vrátim k týmto slovičkám. Tých 14 dní ich nechávaš jednoducho ležať v svojej pamäti, niekto tam proste pracuje a zapamätáva si sa to. No, to znamená, po 14 dňoch si zase urobíš skúšanie. A okej, už viem, že vlastne farebný je bund. No ale nevedela som si zapamätať, že čo je to bine, že to je včela, aha. Tak bine je včela, tak som si zapamätala do, to si urobím vlastne tretí, teda už je to vlastne druhý výcuc, C. Si napíšem slovička, ktoré som si zase nezapamätala. Áno. A posledne zase prejde 14 dní, pracuje to v pamäti a vlastne urobím si skúšanie. Zase po 14 dňoch si urobím skúšanie, ešte raz opakujem, skúšam sa, prepisujem, nechávam to ležať. Ideálne si to prečítam raz, maximálne dvakrát stačí. A posledný zoznam je D. No a teraz som sa inšpirovala vlastne od jazykovej lektorky angličtiny Max, ktorá vlastne, ja som teda osobne už nechávala ležať tento zoznam, to znamená, že už proste, keď som to Dčko sa nenaučila, tak už jednoducho akože, ako, no, smolka. Ale ona vlastne napríklad odporúča si urobiť zase ďalší zoznam, to znamená, si urobíš výcuc, výcucu, výcucu a vlastne zapíšeš tam slovička presne z Dčka, ktoré si ešte nevedel. Napríklad som si nezapamätala, čo je, príklad poviem, ako samozrejme, že to viem ako učiteľ nemčiny, ale hütte alebo biene, nezapamätala som si včelu a chatu, takže vlastne tieto dve slovička si zapíšem do zoznamu, aby som ich mal 25 denne a pokračujem. A je to taká vlastne ako never ending story. Učenie sa jazyka. Dúfam, že som ti teda, že som ťa nezdržala, pretože sme to dnes pretiahli dokonca na hodinu 10. Takže ak si dopozeráš do konca, tak ti teraz by som ti chcela dať darček. V prípade, že ti to páčilo, tak mi daj do komentára vedieť, ak máš nejaké otázky, sem s nimi teraz. Chcela by som ti dať vlastne darček, ale ešte sa pozriem, či tam nemám niečo z tej metódy, čo by som chcela dodať. Mhm. V prípade vlastne, že si zapamätáš 10 slovíčok denne, tak je 3650 slovíčok, ak 20, tak je to dvakrát na viacej, takže ako úplne jednoducho takto si môžeš rozširovať slovnú zásobu o tisíce a tisíce slovíčok bez toho, aby si sa ich vlastne učil. To som hovorila, vlastne, že si zakrývaš teda stranu jazyka, ktorú sa chceš vlastne učiť. Vytváraš si teda ten prvý výcud zo slovíčok, si prepisuješ slovíčka, ktorým nerozumieš. A cieľom je toho, že vlastne už pri prvom výcuce si zapamätávaš 30%. Takže už by to malo byť cca 70% na ďalšej strane, ale nie tlač na seba, proste koľko si zapamätáš, toľko si zapamätáš. Áno? Takže krásne, ľahko, bez nejakého ako musu, vlastne len disciplinovanie a tie slovička sa si ideálne zapisuj večer. Fajn, takže vlastne ak sme... ešte sa pozriem, či som niečo nezabudla. Aha, niektorí poligloti vlastne túto metódu nedodržujú úplne každý deň, pretože vlastne nemajú prioritu, napríklad ja konkrétne teraz v španielčine, nemám nejakú ako takú teraz, že vieš, sa potrebujem tú španielčinu naučiť a fakt fantasticky rýchlo, takže vlastne funguje to, aj keď vlastne sa tomu nevenuješ každý deň, ale samozrejme, keď máš prioritu v tom jazyku a pokiaľ je to teraz tvoja priorita, tak jednoducho zamakáš a budeš to robiť každý deň, áno? Mm-hmm. Neponáhľaš sa, ale prepisuješ tie slovička v pokoji, bez hudby a bez mobilu, to je asi tak najdôležitejšie. Tak, v prípade, že si dopozeral do konca, daj mi vedieť, ako sa ti to páčilo a teraz poďme k darčeku, takže vlastne v prípade, že chceš získať bezplatné dve videá, a bude to video na členy Deridas a takisto video na členy ľudské telo, takže video ľudské telo. Cca 30 minútové video moje nahrané na YouTube, časti ľudského tela pre opatrovateľky a sestričky, fantastická vec. A vlastne druhé video, kedy sa používa Deadidas v nemčine, ďalšie YouTube video aj s pracovným listom, tak napíš do komentára hashtag sachartovate sacharka. Ak nevieš, ako sa píše, tak je to sacharka, teda v slovenčine. Ak nevieš, ako sa píše v nemčine je to di sachartovate, S-A-C-H-E-R. Torte, sacha, toate, hashtag sacha, toate, môžeš získať tento darček, alebo teraz získaš tento darček automaticky, keď napíšeš hashtag sacha, toate, alebo hashtag sacharka. Zase neboj si to napísať, napíš to ako si myslíš, že to je správne. Tak,
Takže ak chceš tento darček, alebo mi pokojne napíš do správy, ak to nestihneš. Takže disacharidovaté sacharka a ako súčasť viedenskej kávy tohto seriálu, ktorý sa opakuje každú nedeľu o 13.00. Začali sme so 40 minútami, teraz dnes sme to pretiali teda na hodinu 10, tak dúfam, že to ten Instagram prežije. Ja sa s vami lúčim. V prípade teda, že nikto nechce využiť tento darček, pretože tento darček sa dá využiť len naživo alebo krátko po zhliadnutí videa dnes, tak ho nikto nechce, takže proste nevidím hashtagy disacharidovaté, takže nikto nechce ten darček, je to tiež v poriadku. A koho je to darček môj, takže ak sa nechceš dozvedieť, kedy sa používa v nemčine Daddy Das, Gabika chce darček, takže perfektné, Gabika, teším sa. Zapisujem si Gabiku. Gabika posielam hneď po odosielaní. Gabika, ako to napísala, sacharidovaté, Dávid, sacharidovaté, Gabriela, Dávid, perfektné. A ešte Gabika je s členom, chválim, disacharidovaté, E na konci. Väčšinou je tam ten člen E, D potom. Väčšinou nevždy. Tak, Dávid, Luci a Miňo. Ešte niekto chce darček, úplne bezplatný. Ešte počkám. No a druhý darček vlastne je, a samozrejme aj bezplatná 30-minútová konzultácia spolu so mnou, počas ktorej si ťa môžem vyskúšať v rámci tvojej nemčiny a môžem ťa zaradiť buď do kurzu nemčiny so mnou, alebo takisto ťa môžem zapísať na čakací zoznam individuálnej výučby so mnou, pretože, Luci, super, sacharidovaté, pretože vlastne už sa už mám naplnený stav študentmi, takže momentálne už nepríjmam nových študentov na individuálnu výučbu až od polky októbra, ale môžeš sa ten zoznam sa už plní čakací, takže sa zapíš kľudne na zoznam. Z Božka, super. Božka. Lucia. A Alenka. Super. Takže sa budem tešiť. Ivy, ahoj. Hovorím, ako sa hovorí, to najlepšie nakoniec. A moja drahá kamarátka a mentorka pre ženy sa pripojila, ktorá sa tiež učí teraz jazyky, takže Ivy, ak chceš darček, tak hashtag sacharidovaté. Ten hashtag si tam kočky zabudáte úplne v poriadku, takže sacharidovaté je heslo alebo teda hashtag na vlastne získanie týchto dvoch krásnych darčekov. Tí, ktorí ste sa pripojili na neskôr, teda ako napríklad Ivanka, tak si kľudne pozrite video zo záznamu. My sme teda dnes pretiahli na hodinu 15 a hodinu 20, ale aj to patrí k tomu, keď sa rozohním a proste mu bolo to potrebné povedať. Takže dúfam, že ste sa nenudili. Napíšte mi do komentárov, ak máte nejaké otázky. Počkáme ešte na minútku na otázky a v prípade, že nie, tak sa s vami lúčim. A želám vám krásnu a úspešnú nedeľu s učením sa jazykov. Ale ešte počkám minútku na to, aby som vlastne počkala nejaké otázky, ktoré možno sa vyskytnú, možno nie. Či je jasné úplne všetko. Čakám na otázky. Ešte raz si pozriem mena. Tie darčeky, vlastne hashtag sacharidovaté, darček a chceš získať tie videjka. Študentky vlastne a mojich kurzov majú úplne samozrejme kompletný dosah na ne, ale vy získate aspoň takú malú ochutnávku. Fajn, takže vlastne Miňo, tebe tiež. Luci, super, tak ja sa teším, ako na minulej hodine, teda ten záujem o darčeky nebol až tak veľký ako teraz, takže verím, že som vás motivovala k tomu, aby ste sa jednoducho urobili niečo s vyučovaním sa nemčiny. OK. Tak, zapísaných vás mám všetkých a posielam darčeky. Krásnu nedeľu, schönen Sonntag noch. Und wir sehen uns nächste Woche. Vidíme sa ďalší týždeň, budú týždeň o jednej. A teda veľmi krásne ďakujem za váš čas. Tí, ktorí ste dopozerali až do konca, to je niečo úžasné. Hodinu 10, tak to som nepredpokladal, že sa to rozšupnem, ale boli to veľmi dôležité veci na to, aby sme sa rozšupli s nemčinou. Ešte predtým, než začneme teda na budúcu hodinu sa venovať gramatike, začneme sa venovať členom Daddy Das, ale dám vám vlastne, teda ukážem vám moju rannú rutinu, ktorou sa ja osobne motivujem na učenie sa jazykov, teda takisto vám tam pridám 10, môžem prezradiť teraz, ďakujem Gabika a ja, prezradiť počas tej rannej rutiny, ktorú si budeme brať na budúcu nedeľu, vám dám 10 vetičiek, alebo teda takých mantier mojich, takých afirmácií, počas ktorých ja sa učím pestovať svoje sebavedomie a svoje jazykové sebavedomie na to, aby mi to išlo ľahšie do hlavy. Ďakujem, Lucia, ja.
Tak, ak sa vám video páčilo, tak poprosím like a kľudne môžete zdieľať s kamarátmi a pozývať ich. Ahojte a krásny čas. Ak chcete ešte darček, tak samozrejme, ako nebudem doteraz, môžete mi napísať do nejakej hodinky, máte darček istý. Teda tento darček v rámci videí dávam len na živých vysielaniach, ale konzultáciu bezplatnú môžete požiadať aj zo záznamu. Schönen Sonntag. Miňo, schönen Sonntag, je tam N na konci, nie schöne Sonntag, áno, lebo Sonntag je mužského rodu, koho čo ti želám, krásnu nedelu. Ono, nedela je v slovenčine Sonntag di, ale v nemčine der Sonntag. A budeme si hovoriť na budúceho dňa aj prečo je Sonntag der. Takže na budúceho hodinu ranná rutina a členy. Dostaneme sa k tomu, Miňo, sleduj nás v nedelu o 13. Čus, ahojte.